čo čakajú na nový byt, zaujímajú iné otázky. Napríklad je taká zdánlivo jednoduchá, koľko bytov sa odovzdalo v Bratislave za prvý polorok v tomto roku. Odpovedá inžinier Alojz Biksacký, vedúci odboru výstavby Národného výboru hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky Bratislavy. V prvom polroku 1979 boli plánované na dokončenie a odovzdanie hlavne byty na sídlisku Mestský sektor Petržalka a Rača Záhumenice. Z celkového ročného plánu 4590 bytov bolo na prvý polorok plánovaných odovzdať a dokončiť 1258 bytov, z toho bolo dokončených len 786 bytov, teda len 17,1%. Podiel veľmi nízky, keď požiadavky pre plynulé odovzdávanie sú rádové 40-42% celoročného plánu. Tie dôvody, ktoré skoro pravidelne zapríčiňujú slabé plnenie plánu, sa vlastne začínajú už na sklonku minulého roku. Nízka rozostávanosť a rôzne objektívne ťažkosti z prvých kvartálov donútia potom stavbárov šturmovať a zachraňovať, čo sa len dá. Preto značná časť problémov sa úplne zákonite prenáša do nasledujúceho roku. Ďalším dôvodom je pomalý rozbeh prác na kompletovanie hrubých stavieb a hlavne prác pomocnej stavebnej výroby pri dokončovaní stavieb. Zaostáva tiež budovanie najnutnejšej technickej vybavenosti, hlavne prípojek energetických pre objekty a prístupových komunikácií. Neplynulosť prác hlavnej stavebnej i pomocnej stavebnej výroby a ich hromadenie ku koncu plánovaných období, menovite 4 rokov, zapríčiňujú zníženie kvality a plynulosť dokončovania bytov. Problémy a zasa problémy, až sa z nich hlava krúti. Ale ľudia chcú bývať, a keď toľko čakali, nie hociako a nie hocikde. Takto vyzerá sídlisko ešte 2 roky po odovzdaní užívateľom, napríklad v bratislavskej Petržalke. Sú tu iba provizórne obchody, jediný telefón, aj ten nefunguje. Poviete si, na to by sa malo posvietiť. A tak tu svietia aj cez deň. Ale vráťme sa k bytovej problematike. Lebo tých nebývajúcich zaujíma najskôr byt, kedy sa doňho nasťahujú, prečo sa nesplnil plán a tiež ako sa doženie sklz. Odpovedá výrobný riaditeľ generálneho riaditeľstva pozemných stavieb v Bratislave Ján Červenák. V prvom polroku pozemné stavby Bratislava mali odovzdať 1386 bytov, bolo prevzaté investorom 786 bytových jednotiek. Neboli prevzaté 264 bytov v sídlisku Záhumenice a 320 bytov v Petržalke. Tento problém treba vidieť v tom, že tak ako stojíme aj v tejto kotolni, aj z tých 228 bytov, ktoré sa prevzali investorom, nemôžu slúžiť svojmu účelu, pretože nie je zabezpečené ústredné kúrenie a teplá voda. Pre tretí štvrťrok zabezpečujeme 1650 bytových jednotiek a v štvrtom štvrťroku pre splnenie ročnej úlohy nám zostáva zabezpečiť a odovzdať 2014 bytových jednotiek. Je to úloha veľmi náročná a generálne riaditeľstvo v záujme riešiť pomerne náročný problém v odovzdávaní bytov vypomohlo a vypomáha Národnému podniku pozemné stavby Bratislava presunom kapacít, najmä na montáže a omietky, ako i na kompletáž 7 podnikov v druhom polroku tohoto roku. A ešte niečo. Výstavba Bratislavy sa stala prvoradou úlohou všetkých zúčastnených stavebných, investičných a dodávateľských podnikov. Zaviedla sa pravidelná dvojtýždňová kontrola plnenia plánu. Pomôže to? Bude koniec roka radostnejší?